To sú obrázky. Optikou Pecvala otváraš konzervy času, v ktorých sú ukryté obrazové skvosty. Z mojich začiatkov fotografovania z rokov 1950 až do roku 1985. Čím sú staršie konzervy času, tým sú neopakovateľné v jedinečnosti. Vytvoril veľké obrazové publikácie, pohľadnice, skladačky, brožúry. Reklamná fotografia je stará ako samotná fotografia. V období socializmu fotografia aktu mala ale veľa etických úskalí. V roku 1967 zakladáme štúdio amatérskeho filmu ŠAF v Levoči. Mojou túžbou bolo fotografovať týchto dedinských obyvateľov v ich nádherných, svojráznych krojoch. Fotil pre budúcnosť, pre nezabudnutelné spomínanie. Kazimír Štubňa.